Takže vitajte pri mojom historicky prvom videu, ktoré je zároveň aj informačka. Takže dnes budem hovoriť prevažne o hrách, ktoré budem natáčať. Bude to Happy Wheels, Minecraft a random shit hry, ako sú napríklad Super Mario a také, to bude možno séria. Neviem, rozhodnem sa ešte. Takže toto video točím hlavne k tomu, že je prvé a bude to informačka. Takže najprv o Minecrafte. Budem točiť hneď, ak vyjde 1.6 Minecraft. To budem točiť klasický survival, bez modov. Možno si tam dám Optifine alebo minimapku, to ešte sa rozhodnem. No. Možno budem točiť aj nejaké adventure mapy Minecraftu. To je ešte neisté. To by som si nejaké musel najprv nájsť. Potom Happy Wheels. Happy Wheels budem točiť klasické mapy, ktoré tam budú najhranejšie za týždeň, za mesiac a možno aj najnovšie. Takže no ešte random shit hry to budú Super Mario, možno nejaké hry aj z nejakých serverov voľných. To neviem, to je ešte neisté, ale budem natáčať videá. Som vlastne nový let's player, taký menší, nikto ma nepozná, ja viem. A bude to také, takže ďakujem, že ste si pozerali túto informačku. Za toto si síce nezaslúžim žiadny like, odber ani koment, ale bol by som rád, keby som dostal aspoň nejaký like, alebo koment, alebo odber. Okomentujte to, povedzte, čo mám ešte natáčať, alebo takéto niečo. Ďakujem.